posledný návrh uznesenia na trvalo prebytočný momentálnom majetku pána Hamaru a jeho manželku, Viktor Tripolčany. Taktiež spôsob a zámer prevodu bol zverejnený na internetovej úradnej tabuli, ako aj na centrálnej elektronickej tabuli a je pripravený návrh na uznesenie. Návrh uznesenia zo 16. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konané na deň 19.3.24. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z neskôrších predpisov prevod trvalé prebytočného nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Prašice spôsobom hodným osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obce neskôrších predpisov a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Prašice a s majetkom štátu, ktorý obec užíva, a uzatvorenie kupnej zmluvy pre Štefana Hamaru a manželku Drahoslavu Hamarovú, trvalé bytom Topolčany, a to podľa registra CKN ako parcela číslo 3839/1, trvalý trávnatý poraz vo výmere 23 744 m2, ktorý je predávajúci výlučným vlastníkom v podiele jednej jediny a podľa vypracovaného geometrického plánu číslo 48243337 číslo 161 z roku 2023 ide o zakreslenú parcelu číslo 3839/183, trvalý trávnatý poraz vo výmere 39 m2, ktorú obec predáva za cenu v zmysle znaleckého posudku číslo 144 2023 vo výške 480 eur. Osobitný zreteľ spočíva. Pozemok sa nachádza v rekreačnej oblasti Duchonka, pre obec je predpoklad prebytočný majetok a održba je pre obec veľmi náročná a ekonomicky nerentabilná. Osobitný zreteľ má obec Prašice definovaný v zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom obce Prašice a s majetkom štátu, ktorý obec užíva v zmysle paragrafu 25 odstavec 5 a v tomto konkrétnom prípade písmeno E, pozemok prevodom ktorého sa prispieje k účelnejšiemu využívaniu iného majetku, napríklad scelneniu súrových parcel a účelnejšiemu usporiadaniu majetkových pomerov s ohľadom na tvar a rozmery pozemkov vlastníctva obce tretích osôb. To je za. Ďakujem. Ešte žiadosti o odkúpenie pozemkov v rekreačnej oblasti Duchonka. Áno, prišli dve nové žiadosti. Sú to súrodenci Klinkovi, ktorí požiadali o odkúpenie časti parcele 3544/1. Žiadosť vám bola zaslaná elektronicky. Bolo to tam vyšrafované, neviem, či je potrebná obliadka na vesie tejto parcely. Ty to vieš komentovať nejak, že kde to je presne? Nie? Na Duchonke. Tak je to vyšrafované. Je to tam vyšrafované taký malý medzi tými kategóriami. Aha. To žlté tam. Je ťažké. Čo to vyšrafované dalo? Čo to je, áno, kde? Čo to je také? Na Vinohradoch, kde to je? Je to parcela 3544/1. Tu je to. No to vyzerá, keby to bol nejaký taký... A to zmenší to? Nie, ale on dosť No, daj tam ortofoto. Kde to je toto? Pod tým jednom dole. Šípku pod tým, jak si. Tak. A ortofoto. Čo tam ste nejaký cvik? No toto je nejaké zalesnené. A tu vyzerá tu pod vysielačom. Ale to by bolo tam ideálne, by som predať aj ten pás vzadu. Keď má len kúštek taký cvik. A to sa veľmi susedov, čo ho spája. Tam asi nebude žiadna prístupová cesta. No ja viem, ale že to tak je len tak účelové. To zavrie a Nemá koniec. tam už niečo zase vystavené nejaký... Nevyzerá, že už tam bolo. Toto by buď celá. Ja by som tak, že aby sa to zarovnalo, aby to už kúpila ten zadok po tú hranicu PPUčka, teda čo je z pozemkovej úpravy, to je tá oranžová. Aha. Lebo ten zbytok tak či tak to určite užíva, tak či tak to tam určite užíva a on to užíva ešte až po tú rolu. Všetci to tam tak užívajú väčšina.
To by som dal na obliadku. Dobre, tak Nie dnes, ale... Dobre, tak môžeme dáme si... prečo sa aj pozrieš. to uznesenie také nachystané, čiže je zobrať. Čo to vlastne chcelo, že to je taký kúštik, že to tam nejaký oný zvyklen. Dobre, takže návrh uznesenia zo 16. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 19.3.24. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení skorších predpisov berie na vedomie žiadosť Alexandra Klinka a súrodencov o odkúpenie časti parcely číslo 3544/1 vedenej na LV číslo 1526 v katastrálnom území Prašice, kde vo veci od predaja sa bude pokračovať po obhliadke s poslancami na mieste. Kto je za? Ďakujem. Môžeme druhý? Ďalej tu žiadosť pána Kondeho. V podstate on tam vyšerfoval tých 19 metrov štvorcových. Ono je to napojenie k tomu pozemku, čo sa teraz bude predávať pánu Schneidenovi. V podstate ono to tak aj je zarovnané. Áno, to tam tiež treba ísť pozrieť, lebo to je tiež také nešťastné. On tam chce budovať nejaký prístrešok na auto a si myslím, že by to malo byť z tej bodu číslo 2 napojené nejako, aby sa to tam, lebo on tam tak či tak užíva. Že celé to napojí tá štát. No asi to nejako vyrovná tú hranicu nie, tak to zase nejaký výstup do niečo. Jasné, takže zase obredka na myslím. Dobre, takže návrh uznesenia zo 16. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 19.3.24. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení skorších predpisov berie na vedomie žiadosť inžiniera Antona Konde o odkúpenie časti parcely číslo 3772/1 vedenej na LV číslo 1526 katastrálnom území Prašice, kde vo veci od predaja sa bude pokračovať po ohľadke poslancov na mieste. Kto je za? Ďakujem. Bod ešte v rôznom je návrh na zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 263 z roku 2017 predkladá Michal Glos. Áno, jedná sa o uznesenie číslo 263 z roku 2017, kde bol odsúhlasený predaj pre pozemku pre slovácké vodárne a kanalizácie Uhorské Hradište, ale nakoľko tento predaj pozemku fyzicky sa nezrealizoval a oni ani o pozemok nemajú už záujem, takže je potrebné toto uznesenie zrušiť. Návrh uznesenia zo 16. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 19.3.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov ruší uznesenie číslo 263 z roku 2017 z 11.10.2017 predaj pozemku v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno B zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obce znení neskorších zmien pre vlastníka chaty a uzatvorenie kupnej zmluvy pre slovácké vodárny a kanalizácie akciovú spoločnosť Uhorské Hradište, a to podľa registra CKN ako parcela číslo 3553/23 zastávané plochy a nádvoria vo výmere 65 m2, ktoré je odpredávajúci výlučným vlastníkom v podiele jednej jedine. Obec parcelu odpredáva za cenu 10 eur m2, čo predstavuje čiastku 650 eur. Predmetný pozemok sa nachádza pod stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa a tento svojim umiestnením a využívaním tvorí nedeliteľný celok so stavbou hlavnou. Kto je za? Ďakujem. Informácia, teraz ďalším bodom rôzneho je informácia zo zasadnutia Komisie výstavby životného prostredia a územného plánovania konaného dňa 29.2.2024, predkladá Jozef. Jasné, však bola k tomu aj zápisnica, ktorá tam je. Vlastne mali sme tam dve žiadosti, ktoré sme boli prešetriť. Jedna žiadosť bola, myslím, že Mirky Šipošovej a Petra Maca ohľadom dobudovania dažďového kanála na ulici Studničnej. To znamená, že je tam problém s tým, že ich tam vytápa tam susedov kvôli tomu, že keď tam troška začne pršať, tak z toho celého jarku, ako majú voľný pozemok, tak to tam vyteká a vytápa tam susedu. To znamená, že boli sme to tam pozrieť, ja som do toho zaangažoval aj Tomáša Okšu, ktorý teda má techniku a robíva takéto práce, že aby predložil nejakú cenovú ponuku. A je to v podstate aj tam pozostatok toho, keď sa tam robila kanalizácia, tak ten kanál alebo ten otvorený žlab sa nedobudoval až do konca. A je to tam už v takom havarijnom stave, to znamená, že je to tam poprepadané. Prosím? Rekonštrukcia, je to tam pôvodné, len treba zrekonštruovať. To znamená, že on tam že vraj vyhľadal už aj nejaké žlaby a tak, a neviem teda, či to budeme riešiť aj. Dobre?
Druhá žiadosť bola ohľadom zriadenia toho zrkadla pri výjazde Vladimíra Maleka v Okšovom Mlyne. Boli sme to takisto na obliadke, keď sme tam prišli na miesto, je tam úplne že jasné, že tam treba to zrkadlo určite osadiť, pretože je tam pri výjazde z tej bočnej ulice je tam dvojstĺp elektrický. Na ľavej strane, na pravej strane je už plot, ktorý sa tam ide asi budovať plný, takže to tam neprehľadné a je tam potrebné spraviť, určite osadiť to zrkadlo, ale na základe dať spraviť projektovú dokumentáciu a rozpočet za 5 osadenie asi. Prosím? No je tam základ, je to tam neprehľadné, ozaj tam to má význam, to zrkadlo. Je to v podstate. Na začiatku Okšovskej ulice. Medzi Tvrdomestnicami a Okšovou. To je asi všetko, iba dve veci budeme riešiť. Návrh uznesenia zo 16. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 19.3.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov. Berie na vedomie informácie zo zasadnutia komisie výstavby životného prostredia a územného plánovania konaného dňa 29.2.2024. Poveruje zodpovedného zamestnanca obce Michala Glosa zabezpečiť posadenie cestného zrkadla na miestnej komunikácii Okšovská parcela číslo 1408/1 vo vlastníctve obce Prašice. Po C schvaľuje realizáciu stavebných úprav a rekonštrukciu existujúcej dažďovej kanalizácie na miestnej komunikácie Studničná v maximálnej výške 10 000 eur. Poveruje zodpovedného zamestnanca obce Michala Glosa zabezpečiť podklady, rozpočet cenové ponuky k realizácii stavebných úprav na existujúcej dažďovej kanalizácie na miestnej komunikácii Studničná. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 11. Diskusia a interpelácia poslancov. Otváram diskusiu. Ak nemáme v tejto časti. Ja by som sa prihlásila krátko. Zabudla som pri podávaní správy informovať o tej správe, ktorú stále nemám ukončenú. Na základe vášho uznesenia 197 z roku 2023, uznesenia obecného zastupiteľstva, kde ste ma poverili kontrolou realizácia daňových a účtovných dokladov, ktoré boli realizované v súvislosti s investičnou akciou stavebné úpravy sociálnych zariadení Autokeru Nová Duchovka. To som citovala uznesenie. Vyzvali sme na predloženie dokladov, ste o tom informovaní. Stále nás informujú, že nás výzvu a vníma to tak, že chcú zrealizovať podanie daňového priznania do 31. marca a že potom nám tie doklady. Vieme, že teraz je také hektické obdobie, takže ešte počkáme do konca marca, začiatkom apríla ich výzvem na predloženie dokladov v prípade, že by nám odmietali predložiť doklady ku kontrole, vyzveme daňový úrad na súčinnosť pri vykonávaní tejto kontroly. Takže z mojej strany toľko. Aby nebolo, že som zamočala, som pozadu na priznám sa. Ďakujem. Takže ak by ste nemali nič ďalej, tak by som ukončila dnešné riadne obecné zastupiteľstvo. Ďakujem veľmi pekne.